Ahojte, dnes si predstavíme druhú generáciu plášťu Maxxis Dissector. Populárny plášť predovšetkým na suché a rýchle povrchy. Maxxis Dissector sa po rokoch dočkal svojej druhej generácie. Ako veľmi sa táto nová generácia líši od predchádzajúcej? Druhá generácia Maxxis Dissector ponúka obrovské množstvo upgradeov, ktoré výrazne zlepšujú výkon plášťa naprieč všetkými aspektmi jazdy. Najviditeľnejšou zmenou sú bočné štuple, ktoré boli kompletne prepracované a sú výrazne väčšie ako pri prvej generácii. Vďaka nim budete cítiť väčšiu stabilitu a lepšiu odozvu v zákrutách, špeciálne tam, kde je tvrdý podklad. Ich nový tvar má lepšiu odolnosť proti deformácii počas zaťaženia a zlepšuje ako kontrolu nad kolesom, tak aj celkovú odolnosť plášťa. Bočné štuple sa tiež rýchlejšie zahryznú do terénu, takže budete mať viac istoty a plynulosti počas zatáčania. Stred behúňa plášťa zostáva v známom rozložení 2-3-2, avšak prostredná trojka bola rozdelená do jednotlivých figúr pre lepšiu trakciu pri brzdení a lepšiu prilnavosť k terénu. Prechodové štuple sú viac na vonkajšej strane plášťa, vďaka čomu vzniká viac konzistentný pocit pri náklone. Rovnako ako bočné štuple, aj tie stredové boli kompletne prepracované a poskytujú lepší grip a výdrž. Všetky tieto zmeny robia nový Dissector ešte viac univerzálnym plášťom pre mid-travel trailové bicykle. Najlepšie funguje predovšetkým na prednom kolese pri trailových bicykloch so zdvihom 130 až 140 mm, ideálne v páre s rýchlym plášťom ako Forecaster alebo Recon na zadnom kolese. Na kolesách so zdvihom 150 plus mm je skvelý ako rýchla a čitateľná guma na zadné koleso v suchých podmienkach. Vlastnosti Maxxis Dissector, generácia 2VT Exo TR Dual. Prepracované bočné a prechodové výstupky s väčšou kontaktnou plochou a optimalizovanou štruktúrou lamiel pre lepšiu prilnavosť, stabilitu a presnejšie zatáčanie. Nový stredový dezén so širšie rozmiestnenými výstupkami pre lepší brzdný výkon a lepšie prispôsobenie sa povrchu. Skoršia prilnavosť v zákrutách a harmonickejšie správanie riadenia zabezpečujú priamy a bezpečný zážitok z jazdy na tvrdom povrchu. Všestranná, ideálna ako predná aj zadná pneumatika na trailových bicykloch a ako rýchla zadná pneumatika pre enduro, použitie v suchých podmienkach. Hmotnosť je 955 gramov pri rozmere 29 x 2,40. Rozsah použitia je trailové a all-mountain bicyklo. Ďakujem za sledovanie, pre viac podobných videí daj like a odber, aby ti nešli ďalšie informácie. Držte stopu a voty vysoko. Vidíme sa na cestách či trailoch. Čaute.